Chcete chudnúť s ľahkosťou? Tak do svojho jedálnička zaraďte takúto keľovú polievku. Jednu cibuľu nakrájame a vložíme do hrnca na olivový olej. Pridáme rascu, čierne korenie a soľ. Potom si pripravíme keľ. Zbavíme ho hrubého hlubika, nakrájame na menšie časti a vložíme do hrnca k cibuli. Pridáme jednu veľkú lyžicu sladkej mletej papriky a zalejeme asi 1,5 litrom vriacej vody. Povaríme 20 minút, pridáme majorán a máme hotovo. Môžeme podávať. Recept je jednoduchý a polievka naozaj vynikajúca. S minimum kalórií. Dobrú chuť!